Svoje diela nazýva Antal Šprok nábytkovými sochami. Drevo mu učarovalo už v útlom detstve. Dom si zariadil zvláštnymi a ojedinelými kúskami nábytku. Má v ňom aj ateliér, v ktorom sa z času na čas rodia zázraky. Majster s detskou dušou vytvoril okolo seba rozprávkový svet. Pred 30 rokmi sme sa presťahovali do Budapešti. Nemali sme veľa financií, museli sme sa rozhodnúť pre taký projekt domu, ktorý si dokážeme postaviť sami. Do domu som zabudoval vyše 60 kubíkov dreva. Bolo to jedno z najkrajších období môjho života. Túto prácu som mal neskutočne rád a výsledok bol nádherný. Svoje prvotiny z dreva vyrezával ešte v rodičovskom dome v dedine Naďmákoč. Stredná drevárska škola v Čongráde a Umelecká drevárska univerzita v Šoproni mu určili cestu, po ktorej chcel kráčať ďalej. Na začiatku vyrábal nábytok, ale veľkovýroba ho veľmi nudila. Neskôr sa venoval nábytku na objednávku, ale stále viac túžil po niečom inom. Chcel mať z práce potešenie. Denne pracujem veľa hodín. Keď človek robí s nadšením a láskou, nezáleží na tom, koľko času investuje do výroby. Na jednej strane to síce vyzerá ako nenormálne, ale keď na to pozriete z druhej strany, sú to hodiny ťažkej roboty každý deň. Jeho prvú nábytkovú sochu vybrali na výstavu nábytku v Kolíne v roku 1988. Nakoniec ju predal za veľmi dobrú cenu. Potom začala éra dobrodružstiev. Vymýšľal ďalšie a ďalšie ojedinelé solitéry. Ani neviem presne, ale bude to okolo 70 až 80 druhov drevín, s ktorými som doteraz pracoval. Pre seba som si z nich vyrobil zbierku drevených kociek. Niekedy ju beriem aj na výstavy, lebo návštevníkov veľmi zaujíma. Ešte aj dnes mám úžasný pocit, keď sa mi dostane do rúk nejaké nové, nepoznané, vzácne drevo. Vždy sú to mimoriadne chvíle, keď sa umelec stretne so svojimi divákmi. Platí to aj vtedy, keď majú ľudia úplne iný názor na vystavené diela. Trošku som sa pohral so starým plotom. Drevo, dosky, latky, z čoho sa plot skladal, som začal upravovať a vyrezávať. Bolo to niečo úplne iné, ako som robil dovtedy. Tento plot vyčnieval z radu. Našli sa takí, ktorí mi poradili, aby som išiel týmto smerom. Ďalší povedali, že to nezapadá do mojej tvorby. Niekto dokonca napísal do spomienkovej knihy, že je to mizerné. Nakoniec som plot zobral na moju najväčšiu výstavu do Nemecka. Medzi prvými dielami ho kúpil jeden z najväčších zberateľov umenia na svete. Antal Šprok teraz pracuje na veľkej objednávke nemeckého zberateľa. Sú to práce na výstavu pre súkromné múzeum. Diely na stôl z amerického orecha už zlepil. Po vyschnutí príde na rad tá najpríjemnejšia práca. Tak ako dieťa stavia z lega, takto pomaly lepím tieto kúsky. Vytvorím z nich celok, čím zaistím, aby neskôr nepopraskali a nevydúvali sa. Potom prídu na rad jednotlivé drevárske nástroje a začína sa aj pre oči príjemnejšia fáza tvorby. Kým zlepím tieto diely, treba hlavne veľa trpezlivosti. Spoje musia byť perfektné. Posledné mesiace sa majster nepripravoval na výstavu ani nevyrábal na objednávky. Zamestnalo ho niečo celkom iné. Z rodiny mu odchádzala dcéra a on jej svojím unikátnym nábytkom zariaďoval byt. Dohodli sme sa už pred 15 rokmi, že keď raz bude mať samostatné bývanie, urobím do jej bytu nábytok. Samozrejme mala svoj sen, posteľ s baldachínom. Kuchyňu zariadil nábytkom zo vzácneho, takmer nezaplatiteľného dreva, ktoré zbieral roky. Na ebenovom dreve mu vôbec neprekážali kazy, ktoré boli na rôznych miestach.
Ja nič nevyhodím. Pri výrobe využívam aj kazy dreva, dokonca ich ešte vyzdvihnem. Napríklad tieto drevené záplaty, svetlé časti sú vlastne opravy chýb. Obľúbené zviera mojej céry je žralok, tak som maličkého žraloka vypálil do dreva a zalial ho kovom. Mala z toho obrovskú radosť. Nápadité sochárske nábytky Antala Šproka si nájdu svojich majiteľov v prvom rade v zahraničí. Vôbec to nie je náhoda, veď konkurenciu veľmi nemá. To, že sa mi podarilo skombinovať výtvarné umenie so stolárskymi skúsenosťami, za to môže moja zvláštna životná cesta. Viem tieto dve veci spájať. Myslím si, že sa mi podarilo vytvoriť nový umelecký smer. Dúfam, že to neznie okázalo, ale bude to tak.